Vrátiť harmóniu a odpútať sa od vplyvov je možné dosiahnuť, ale oddialite potrebnú sebatransformáciu opakovaním jedného alebo viacerých starých vzorcov. Ak chcete mať pozitívny vplyv, odbočenie od noriem môže rozšíriť váš pohľad na zmeny. A čo je najdôležitejšie, vaše vonkajšie ja nemá žiadne riešenie, ktoré hľadáte. Namiesto toho verte, že vy ste riešením. Váš úsudok vám bráni čeliť vašej skutočnej realite kvôli prílišnému spoliehaniu sa na vaše minulé skúsenosti. Tým, že sa vyhýbate rovnakým chybám, vyhýbate sa aj tým istým pocitom, ktoré máte skryté vo svojom vnútornom svete. Existuje hlbší strach z vašich nedostatkov, ktorých vzhľad ste opravili a odstránili základný problém. Zmena bez úplného obrazu spôsobuje vašej psychike viac škody ako úžitku. Výsledkom je, že ste nahromadili sebaľútosť a smútok, čo vedie k túžbe po pokojnom živote. Aby ste sa efektívne zmenili, musíte sa sústrediť od riešenia vonkajších problémov k uvoľneniu negatívnych emócií. Vaše emocionálne potlačenie podporilo a zakorenilo vaše podvedomie. Keď sa spustí jedna alebo viac emócií, váš pocit je ohromujúci. Zhlboka sa nadýchnite. Musíte opustiť myšlienku, ako chcete, aby bol váš život, najmä vaše očakávania. Osloboďte sa od svojej kondície. Urobte opak toho, čo ste robili sami sebe. Ste zodpovední za to, čo ste vytvorili vo svojom vnútornom svete. Venujte tomu väčšiu pozornosť. Vaše emócie vám nebudú klamať. Naopak, môžete si klamať. Prijímate zmenu alebo sa jej bránite. Buďte si vedomí roli, ktorú si vyberiete. Myslíte si, že to, čo je dobré, nie je naozaj dobré. Ak chcete mať skutočnú rozlišovaciu schopnosť, vaša psychika potrebuje integrovať všetky aspekty života, ktoré často vynechávate z duše. Musíte pozdvihnúť svoju dušu na vyššiu frekvenciu pomocou svojich vrodených schopností. Od počiatku je vaša duša bytosťou svetla. Nezabíjajte svoju šancu zapáliť ho kvôli vašej adaptácii na tmu. Prežiť každý život naplno je nevyhnutnosťou. Keď sa spojenie duše nahradí vašim egoistickým ja, prídete o skutočný pocit. Ak žijete zo svojho autentického srdca, je možná trvalá hojnosť. Oslovte teda svoj vnútorný svet, pretože potrebuje váš jemný dotyk s bezpodmienečnou výživou lásky. Už nestrácajte čas vytváraním negatívnych emócií, aby ste potopili životnú silu svojej duše. Život je v karmickom kolobehu, ktorého vyšší účel si neuvedomujete alebo len zriedka uznávate jeho vyšší účel. Kvôli negativitám je karma nevyhnutná, kým nebude každá opravená, aby ste mohli žiť v oslobodení. V autentickosti a v originálnej forme. Hlboko vo vnútri, po mnohých životoch od narodenia, smrti a reinkarnácie, už poznáte známosť svojich životných skúseností.